Ahojte, v tomto videu sa zoznámime s videomodelingom a jeho použitím v oblasti špeciálnej pedagogiky. Videomodeling znamená v preklade videonávod. Je to návod na to, ako robiť rôzne aktivity a ako sa správať v rôznych sociálnych situáciách. Videomodeling možno použiť na nácvik funkčného používania hračiek, napríklad používanie kočíka, guľočkovej dráhy a podobne, nácvik zručností, ako sú písanie a kreslenie, nácvik prirodzeného sociálneho správania, ako je podanie rúk, nácvik gesta pri odchode alebo čakanie v ambulancii, nácvik komunikačných zručností, napríklad ako požiadať o hračku, nácvik sebaobslužných činností, ako je umývanie rúk alebo umývanie zubov, nácvik pracovných činností, ako je vŕtanie, pílenie dreva, práca s fúrikom a podobne. Tak ako každá vzdelávacia metóda, aj videomodeling má svoje výhody aj nevýhody. Najväčšou nevýhodou je to, že pre mnohých žiakov je potrebné vyrábať videonávody individuálne. Výroba videonávodov je časovo náročná a navyše často k tomu potrebujete ďalšieho človeka, kameramana. V mieste výroby videonávodu sú potom prítomní traja ľudia. Pedagóg, žiak a kameraman. Ak chcete, aby videonávod obsahoval aj posilnenia, budete potrebovať ďalšieho človeka na postprodukciu. Napriek tomuto vidím vo videomodelingu veľký potenciál a preto sme sa rozhodli, že do interaktívneho šlabikára zaradíme nový modul s názvom Videonávody. Tento modul bude používať slovinskú stavebnicu Cubrix, ktorá pripomína Lego, a bude obsahovať aj posilnenia správania. A teraz si poďme pozrieť videonávod, ako postaviť trojfarebnú stenu v tvare pyramídy. Mm-hmm.